Novým ministrom vnútra by mal byť Matúš Šutaj Eštok. Je to mladá krv Hlasu, má len 36 rokov, avšak je to kariérny politik, už stihol byť napríklad vedúcim úradu vlády. Predtým ešte pôsobil ako právnik na štátnych hmotných rezervách, ktoré viedol Kajetan Kičura. Sľuboval revíziu vo vyšetrovaní, viacerým policajtom už odkazoval, aby si spakovali veci. Chce vymeniť špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica.